Tak, to prezydent utwali, że to za sobą pilot pod Maniarskiego Gripenu. A chodzi o pilota Maďarský vzdušných síl práve toto lietadlo, aj keď provenienci českých vzdušných síl, českých ozbrojených síl bude chrániť už v krátkej dobe. Aj ste sa minulý vete spíšoval, ale dnes tu máme JAS-39 Gripen so špeciálnym tvarom a formou. Čo znamená špeciál? Mal som pocit, že toto... Aj to tento zvláštne rovnako. Povieme si viac už o chvíľu, o pár sekúnd. Je to kačacie krídlo v prednej časti trupu. Štandardné lietadlá, ktoré môžete vidieť, mávajú výškovku zadnej časti. Tuto rieši stabilizáciu kačacie krídlo. A to tie lietadlá nám tam zmiznú na chvíľu a potom sa vynoria. O to je to samozrejme atraktívnejšie, ale piloti to zvládajú. Maximálna rýchlosť, takmer možná tu na CIAFE 2022. To musí povedať zása, že chlapci... V častiach lietadla je dosiahnutá nadzvuková rýchlosť, takže na niektorých prvkoch ten zvuk už obtekal. Nadzvukovou rýchlosťou. Za ktorých pilot nesmie prejsť, aby nepoškodil lietadlo alebo nespôsobil trvalé deformácie. Poznáme deformácie. Deformácie rôzneho charakteru, samozrejme dynamickou silou spôsobená vzduchom, ale drží sa na motore a jedná práca s predným stabilizátorom a následne aerodynamicky je to veľmi účinný prvok, aj pri brzdení a... Aha. Polonožový let. Sa to bežne nenacvičuješ, ale práve tá masa ľudí predviesť, niečo dokázať, môže prekročiť aj cez počítač, kábliky, hydrauliku a systémy, ktoré následne po reakcii pilota, ďakujeme za potlesk.